OK, čaute ľudia a dneska si ideme zahrať Minecraft a konečne tu mám takéto pozadie. No je to kvôli tomu, lebo tu som si nastavil na tom Minecrafte a máme tam tú novú mapu. A ja vám poviem, ja na tomto účte už tam nemáme ten biely dom. No prepáčte, že tu búcha, iba prerábajú byt. Tunak som si rovno aj, pozrite, vyhľadal ten biom. Mám tu aj domček veľa neho. No a v dnešnom videu sa budeme snažiť spavnúť toho moba. Aha, tu je aj tá kvetina, ako vidíte. No tak v dnešnom videu si proste pôjdeme toho moba tak spavnúť. OK, tu som si spravil aj schody hore. A aby sa mi tam nedostal žiadny mob, tak to otvoríme. Ale ja musím sa ešte niečo pozrieť, single player. Toto a recreate a my tam máme creative. Hej, my tam máme toto beautiful a to je, že bez mobov. No tak my dáme recreate a musíme dať, že dáme, že easy. A to mi to stále. Hej, stále tam mám, že beautiful. Tak ja si to potom. Dobre, tak ja si to potom nastavím. No, ale dneska sa budem snažiť proste spavnúť toho moba, ale najprv si budem musieť dať easy mod. Tak ideme. Aby sme toho moba vôbec spavnuli, lebo ja keď som to raz hral, tak sa vôbec nespavnul a to video bolo úplne, že o ničom. Dobre. Tak ideme tu a skúsim si to nastaviť. Hej, toto difficult a dáme si na easy a tak. Takže už by sme mali mať mobov. A ja vám ešte idem ukázať tento biom, aký je veľký. A už zapadá slnko. Tak počkajte. Dáme si mod. Počkajte, len to nastavím. Game mode. Survival. Tak. Nachystal som si tu potrebné veci. A už bude noc. OK, tak myslím si, že môžeme ísť na to. Aha, tam je! Vidíte ho? Tam on chodí. Pozri, ideme sa na ňo pozrieť. Kde bol? OK, už sme v tom lese a tu on niekde bol. Aha, tu je. Tak vidíte, máme tu toho moba. Au. Z akého stromu ty pochádzaš? Tak si ho troška nahitujeme. OK. Hitujeme. OK, ja som rád, my ho tu proste máme. Vidíte?
Dobre, zabili sme ho. Super. Takže prvého sme zabili. Ja som sa teraz musel sústrediť. A mám tu aj torčky. Takže máme tu toho moba. Super. Ja som rád. Konečne. Teraz po mne pôjdu ďalší. Som niečo počúka. On tu niekde je, ja ho počujem. No a preto sa to volá aj, že hororový biom, lebo tie zvuky, to je také strašne divné. OK. Do pitvora. Ja som si toho creepera nevšimol. Au. Zombikovia, ty kokos. OK, ideme troška ďalej. Nie, tam sú skeletóni. Ty kokos, kde je ten mob? Ja teraz bude obťažné aj vykopať ten strom, lebo budú mu pomáhať aj mobovia. Ale ja som ty kokos strašne rád, máme toho moba. No teraz musíme opatrne. Inakšie ľudia, sorry, tie videá budú troška v horšej kvalite. OK, to bolo divné. OK, creeper. Au. Kde je ten mob? OK. Hej. Zabijeme. A ďalší creeper tu na buchu. Ty kokos, ale to je docela ťažké v tomto survivalu. Ale tu máme aj toto. A z toho si môžeme urobiť strašne pekné bloky. A môžete aj napísať do komentárov, že či chcete, aby som tento mod hral v survivali alebo v kreatíve. OK, ale teraz už sa musíme snažiť ho uloviť. Len on proste tu nikdy není. Čo sa nespamuje? OK, tu je Enderman. OK. Ešte aj zombík. OK. Sú tu stále mobovia, ale ja sa teraz sústredím na toho týpka hlavne. A tu je! Ďalší. Dobre, máme ďalšieho. Au, to bolelo.
Nafarmíme si. Au, ale on dáva strašný damage. Z tohto stromu. Hej, už vidím. OK, ja nechcem, aby ma zabil. Ja tunak. Aha, jak sa snaží? A máme ho. A už zomrel. A ja už sakramentsky budem potrebovať vedieť, kedy bude deň. Ale aspoň som splnil účel videa. Našli sme toho moba. Tak, aha, už ide byť deň. Super. Takže už v tom lese môžem rovno zostať. Ale pre istotu si... Creeper. Super. OK. Toto video bude asi... No, akože je docela dlhé, no, ale... Už tu dlho budím v tomto lese. OK. No, škoda. Chcel som vám ešte ukázať, že oni sa proste... Keď je proste sweet, tak oni sa proste vypária. A je hotovo. Takže... Super, účel videa sme splnili, prší super, oni už tu asi nebudú. A ja si myslím, že pre toto video by to mohlo byť všetko a čaute.